Takže zdravím vás lidi a zdravím vás vlastní lidi. Dneska učil z druhého protestu. Jsou na náměstí Svobody, jak můžete vidět. O chvilku to bude vlastně další protest. A dneska jsem už na jednom proteste byl, no a vlastně byla to ta pětná vzpomínka za toho pana Chovanca před prezidentským palácem. Mal jsem dneska tu čest si podat ruku aj s Pavlom Drapákom, se spolužákom skupiny Metalinta. Hej, Metalinta, už mám to popletené. A prostě mám radost, že takýto člověk, jako je Pavel Drapák, že podporil vlastně pětnou vzpomínku za toho pana Chovanca, který byl prostě brutálním způsobem zavražděný v Belgicku. A o malou chvilku se to začne protest vlastně znovu, že jo, proti naší vládě. Pomaličky se tu lidé schádzají. A doufám, že tu přijde ještě víc lidí. A tak to dneska. Dneska prostě Bratislava. Na dvoch protestoch dneska vlastně na ty pětné vzpomínky za toho pána Chovanca. Na chvilku to bude protest vlastně. Lebo ľudia jsou nespokojní s vládou. A prostě, keď je člověk nespokojný, tak to treba dať aj patrične na javu. Pomaličky sa ľudia vkážajú. A uvidíme, čo sa dnes bude diať. Takže tak. Čo ideme na to znova? Tu máme skvělého novinára. Podle mojho názoru je to úžasný novinár. Čo poviete, Vasky Ugendi? Podle mojho názoru úžasný novinár, prostě, který se nebojí, drží se pravdy a chce tu pravdu ukázat a také správně. Panušikov. Vladimír Vasky Ugendi. Dneska už druhá akcia, lebo boli sme teraz pred chvíľkou na pietnej akcii pred prezidentským palácom. Dokonca mal som tú čest si podať aj ruku s rokovou legendou Pálkom Drapákom. Úžasný deň. Úžasný deň. Len trošku menej ľudí, to je škoda. Tak. Ale treba sem prísť, treba chodiť, netreba sa báť a proste keď sa národ trápi, tak proste treba bojovať. Keď sa robia neprávosti, treba proste sa postaviť a ísť a proste ísť na tie protesty a ísť na akcie, lebo iné zbranie podstaty nie sú, ako sa postaviť týmto tzv. Zločincom. Tak. Takže ideme na to. Som rád, že tu zase mám po svojom boku tohto úžasného novinára, tohto úžasného človeka. Môžem potom poprosiť jednu cigaretu. Takže tak. O chvíľku sa ide na to. Ideme. Jak to začíná být veselo. Jak to začíná být veselo. Tu máme pána Igora Jurečku, skvělého novinára.
takto. Dámy, vážení páni, vítam vás dnes na ďalšom zostretnutí, zhromaždení, protestu. Ako si to chceme, tak si to môžeme nazvať. Účel to má jeden jediný, aby sme urobili niečo proti tejto vláde, ktorá sedí v tej budove za nami, aby sme prebudili národ a aby sme konečne začali chrániť budúcnosť svojich detí a Slovenska, budúcich generácií. Boh ochraňuj Slovensko. Ďakujem všetkým vám, ktorí ste si našli ten čas dnes vo sviatok Sedembolestnej Panny Márii a prišli ste sem. Prečo sme si vybrali práve tento deň, je snad všetkým jasné. Pretože práve táto Sedembolestná Panna Mária je patronkou Slovenska a ochrankyňou. A nám všetkým, ktorí sme sa tu zišli, ide práve o to, aby sme si Slovensko ochránili pred tým, kam smerujeme a kam sa nás snažia dostať títo satanovi synovia. Ja to neviem v tento deň nazvať ako satanovi synovia. Satanové deti. V podstate. Je to úplne jasné, koho tým myslíme. Aj toho Igorka, aj tých ďalších, ktorí sú tam a ktorí ubližujú našim detím. Áno, plemenného býka tiež. Bude vás počúvať, aby som to mohol opakovať, aby to počuli všetci. No a teraz na úvod by som dal slovo môjmu spoluorganizátorovi, s ktorým sa najviac namakáme na tom, aby to všetko dobre dopadlo a aby sem prišli kvalitní rečníci zo všetkých možných oblastí, či sú to lekári, či sú to politici, či sú to vlastenci. Proste ľudia, ktorí sú svojím spôsobom nejaké osobnosti a chcú práve Slovensko zachrániť pred tým, kam sa... A to je, čo je najhoršie, že to sa netýka len Slovenska, to musíme spojiť všetky sily, či je to v Čechách, v Poľsku, v Maďarsku, alebo v celej Európskej únii, alebo vlastne v celej Európe a na celom svete. Odovzdal by som teraz slovo môjmu spolubojovníkovi Rasťovi Lehockému. Nech povie pár slov a potom vám predstavím ďalšieho. Ďakujem pekne zatiaľ. Tak som čakal, že Peter na úvod povie, že sa vzdáva organizovania mítingov, že už sa našiel ten bojovník, ktorý by to robil namiesto neho. Že už sú tí schovaní revolucionári, ktorí to teraz zoberú do svojich rúk, ale nenašiel sa zatiaľ žiaden taký, takže na tejto strane opozície bude ešte dlhú dobu trvať, kým vyrastú veľkí ľudia z obyčajných ľudí. Niektorí obyčajní ľudia držia vládu, niektorí stoja na námestí a nevedia mu nájsť meno. Niektorí sú obyčajní a niektorí sú rozčarovaní. Vy všetci máte svoj príbeh.
Každý z vás má svoju bolesť. Každý z vás má svoju ekonomickú ťažobu. Každý z vás musí prežívať tie uzavretia, tie karantény, tie nariadenia, tie opatrenia, tie klamstvá po svojom. Ale všetci, čo ste tu, máte jedno spoločné. Ste Slováci srdcom i dušou. Tomu verím. Áno, presne tak. Ak sa raz zobudíme z tohoto príšerného sna, nevravím, že to, čo bolo predtým, bolo fenomenálne, famózne, že to bolo dobré, že nám vládli vodcovia, ktorí mysleli na nás, na slovenský národ. Ale viem s určitosťou, že medzi všetkými doterajšími premiérmi je tento najhlúpejší. A vždy v Bratislave priaznivci Slovana vraveli, vy v Trnave si urobte svoje kráľovstvo a kráľa už máte. Takže dámy a páni, nebudem zbytočne zdržiavať, strašne veľa by som vám toho povedal, ale na to máme YouTube kanály, na to máme Facebooky, aby sme vyjadrovali aspoň niekde s americkou cenzúrou svoje myšlienky, svoje názory, organizovali naše stretnutia, napriek tomu, že by ste mali stáť s dvojmetrovými rozostupmi, napriek tomu, že by ste mali prísť v maximálnej počte 1000 ľudí, napriek tomu, že by ste mali mať náhubky na ústach, verím tomu, že ste normálni, že ste sa nezbláznili a že budete bojovať tak, ako bojujeme roky už my. Ďakujem. Aj my bojujeme. Keď sme spomenuli toho, keď Rasťo spomenul toho premiéra, ktorý pochádza z Trnavy, tak som presvedčený, že aj trnavskí bílí andele, futbalisti, ktorí ich najznámejší šport, sú ochotní za chvíľočku zvalcovať aj s tým jeho domom, ktorý si postavil nezákonne, v ňom už býva, pretože nemá stavebné povolenie, alebo proste nemá všetky doklady úplne v poriadku. To znamená, že premiér by mal byť prvý, ktorý by to mal mať v poriadku. Ale to, čo sa deje aj so slovenským športom, je jedna živá katastrofa. To isté aj s kultúrou, takže pán Matovič sa má na čo tešiť, keď budú pritvrdzovať tieto nezmyselné zákazy, príkazy, nariadenia. Tak je podvodník. Áno, je to podvodník, súhlasím s vami. Ďalšia dáma, ktorá, teda prvá dáma dnes, ktorá, ale ďalší rečník, ktorý by mal vystúpiť, je Ivetka Michalíková, mnohým známa z kauzy Kiska a jeho nákupy zbraní v Afrike, kde sa hrdinsky postavila, boli sme vyhľadávať spolu s Ivetkou, ona našla taký kontakt, ktorý vedel presne povedať, čo tam robil v tej Afrike, vyjadrovala sa o tom na Infovojne aj všade, že pašoval zbrane a je to proste takisto podvodník, jak to tento jeho kolega tu na prezidentskom paláci, teda na úrade vlády. Takže odovzdávam slovo státočnej Ivetke Michalíkovej. Pozdravujem vás všetkých a som rada, že sa nás tu zišlo toľko. Ďakujem za účasť a som rada, že vás vidím. Dnes by som vám chcela povedať, že stojíme tu dnes druhý alebo niekoľkýkrát v poradí, pretože sme nespokojní s tým, čo sa dnes deje. Zamyslel sa niekto z vás nad tým, ale prečo sa tak deje? Zamyslel sa niekto nad tou príčinou? Zamyslel sa niekto nad tým, že o niekoľko námestí ďalej sme v 89. protestovali a chceli sme slobodu slova, slobodu podnikania, osobné slobody, slobodu cestovať. Čo sa miesto toho stalo? Skupina ľudí sprivatizovala celú našu krajinu, priemysel, hospodárstvo a dnes je situácia taká, že dnes krajina nemá z čoho financovať ani zdravotníctvo, ani školy, ani celý hospodársky a sociálny sektor. Zamyslel sa niekto nad tým, že či to bolo správne, keď niekto v tom čase predal, rozdal naše hospodárstvo bez nášho súhlasu, bez referenda. My sme tí, ktorí nesieme následky toho dodnes.
Je to presne ako s rodinným domom, keď ho vlastníte štyria a jeden z nich ho predá bez vašich písomných podkladov. Je to legálne, je to legitímne. A to sa stalo. To sa stalo. Dnes máme a musí krajina prežívať. My Slováci musíme prežívať z toho, čo nám ostalo. Toto je príčina. Kto tu dnes bojuje za to, aby táto príčina bola napravená? Pozrime sa, čo dnes máme z toho všetkého, za čo sme vtedy bojovali. Dnes nemáme vlastné hospodárstvo, nemáme zdravotníctvo de facto. Všetko si musíme v zdravotníctve platiť. Ale čo je úplne najhoršie, volíme si v takom systéme, kde sa k moci dostávajú len strany, ktoré sú financované korporáciami, respektíve zahraničím. Videli ste, aby sa podarilo dostať malej strane, ktorá to myslí úprimne s národom, k moci, aby mohla vládnuť, povedať svoje slovo? Nie, je vytláčaná z médií, z televízie. Ako môže potom v takomto systéme nastať spravodlivosť? Kde je kontrola nad týmito politikmi? Toto, čo sa dnes deje, sa môže stať hocikedy. Za rok, za dva, za tri. Možno dnes Matovič odstúpi. A čo bude potom? Opäť sa môže stať, že sa k moci dostane taký istý politik, šialenec, ako je on. Pretože to dovoluje systém. Pretože systém dovoluje, aby sa k moci dostali iba strany financované korporáciami. Nie čestní politici, nie úprimní politici. Preto, akokoľvek sa na to pozerám, jedinou možnou cestou je priama demokracia. Áno. A je referendum, kde bude stačiť 50 000 podpisov na to, aby ľudia mohli takého politika, ako je Matovič, sami odvolať. Áno. Čo nám dovoluje dnešný systém? Nič. Potrebujeme 350 000 podpisov na to, aby odstúpil. A keď odstúpi, čo nás čaká ďalej? Nevidíme, kto sa tam pripravuje? Sú tam niektoré strany, ktoré vyslovene majú, ešte skôr ako začali, majú silnú mediálnu podporu. Opäť sa nedostanú naši národovci, naši politici, ktorí chcú bojovať za nás. Preto chcem touto cestou poprosiť, aby ste sa aj vy ľudia, aj všetci politici, ktorí to myslia dobre so Slovenskom, každý aktivista pripojil a bojoval za priamu demokraciu, za kontrolu nad politikmi. A všetci spolu. Ďakujem. Áno. Presne tak. Presne tak. Priama demokracia. Ďakujem pekne, Ivetke, za tieto pekné slova, pravdivé. Doteraz bol spomenutý Matovič a ja som spomenul Kisku. Ale v súvislosti s týmito rúškami a s touto nemocou by som rád spomenul ešte jedného politika, jedného predsedu z týchto koaličných strán SAS, Richarda Sulíka. Dajte mu vedieť! Viete už, o čom hovorím a čo chcem povedať. Tento človek, tento jeden liberálny chrapuň si dovolil povedať v televízii, že my môžeme všetko. My môžeme zase urobiť, ak na Veľkú noc, zastaviť pohyb ľudí medzi okresmi. My môžeme dať zákaz vychádzania. Čo keby len to? My môžeme urobiť ešte aj jednu vec. My môžeme dať zákaz vychádzať ľudí vôbec z domu a na ulicu, proste. Toto je čistý liberálny fašizmus. A toto v živote si nemôže dovoliť povedať jeden politik, pretože títo politici, čo sedia vo vláde, to sú ľudia, ktorých sme tam my zvolili, bohužiaľ. A zvolili sme ich omylom, mnohí omylom, a dnes plačú nad tým, že dali ten hlas Olanu alebo Saske. Títo ľudia už predávajú elektrárne, títo ľudia teraz chystajú predaj SPAP. Proste to je jedna banda nenažrancov. A nás nikto nebude
zatvárať, ich zatvoríme, pretože my sme ich zamestnávateľia. Takže normálne si zakričme do basy. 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 Ďalším, komu by som dal slovo práve v súvislosti s týmto covidom, s týmto zatváraním, nezmyselným nosením rúšok, je jeden excelentný doktor, ktorého si vysoko vážim a už ho poznáme z námestí, ktorý o tom dokáže rozprávať otvorene. Je to pán doktor Peter Lipták. Pozerám na vás. A moje srdce lekára plesá, lebo vidím, že ste zdraví a máte plno energie. A takých ľudí potrebujeme. Ja som všeobecný lekár a každý z vás má toho všeobecného lekára v ambulancii. A ja si myslím, že tí lekári vedia, ako je to s rúškami, vedia, ako je to s pandémiou. A je treba, aby ste chodili za nami, aby sme sa nejakým spôsobom spojili a aby sme dokázali niečo s touto situáciou urobiť. Oni sa boja. Musíme mať vedomosti predovšetkým. Vy všetci musíte mať vedomosti. A ja tu chcem povedať takú otázku, že máme tu tú pandémiu. Nie. A teraz ide o to, že prečo to tak není? Vedie sa tu vlastne taká informačná vojna a snažia sa nás presvedčiť, že pozitívne testovaní sú chorí a strašia nás tým. Takže vy to už viete, to je super. Oni to nevedia. Aká tu je teraz situácia? Za minulý týždeň bolo na Slovensku 1000 pozitívne testovaných. A máme tu teraz napríklad profesora Beneša z Univerzity Karlovy z Prahy. Máme tu aj našeho virológa Klempu z Virologického ústavu SAV. A oni povedali už otvorene na médiá, že predsa nie každý pozitívne testovaný je aj chorý. A čo je dôležité, že nemôže tú infekciu prenášať na druhých. A potom je tu úplná bomba, pretože vedci z Harvardskej univerzity pod vedením profesora Miňa, majú tam profesora Miňa, ktorý toto zistil. A ten zistil, že dokonca je tých chorých a tých, čo môžu prenášať infekciu, iba 10% z tých pozitívne testovaných. Takže dneska je to aká situácia? Dneska je tu situácia, že tu máme 1000 pozitívne testovaných za minulý týždeň a z nich je teda koľko chorých? Z nich je 100 chorých. A keď to prepočítame na celú populáciu Slovenska, tak to je vlastne výskyt chorých. 0,0001%. Nebuďme až taký prísny. Asi 1 až 2 na 100 000 obyvateľov. A predsa každý vieme, predsa máme nejaké vedomosti z minulosti, za posledných 100 rokov, ako sme bojovali s chrípkou, sa predsa vyhlasovala epidémia, keď sa prekročí epidemický prach 1700 chorých na 100 000 obyvateľov. Tak jaká pandémia, keď tu máme vlastne iba jednu tisícinu, máme tu iba jednu tisícinu chorých, ako keď sa vyhlasuje epidémia chrípky. Takže nenechajme sa klamať a hodnoťme situáciu na základe vedomostí vedeckej medicíny. Chcel by som vás upozorniť na takú zlú situáciu starých ľudí v domovoch dôchodcov. Niečo treba s tým tiež urobiť. Od jary sú zavretí naši starkí domovoch dôchodcov. A treba povedať, že tam zomierajú, pretože sú tu veľké obštrukcie v poskytovaní zdravotnej starostlivosti v tejto, dá sa povedať, panickej
pandemickej COVID situácii. A druhá vec je, že oni zomierajú jednoducho preto, lebo už nechcú žiť. Nevideli svojich príbuzných, svojich vnukov už niekoľko mesiacov a už nechcú žiť. Čiže akokoľvek môžete, podporte ich a ja si myslím, že treba aj za toto protestovať. Treba ich oslobodiť z toho väzenia tých domovov dôchodcov. Čo sa týka tých rúšok, už minule som tu o tom hovoril, ale teraz chcem upozorniť na deti. Predsa deti v tých školách, na čo majú nosiť rúška, keď oni sú vlastne tá časť populácie, ktorá nemôže nejakým spôsobom tak závažne ochorieť, aby tie deti zomreli, alebo aby im to nejak ublížilo. Predsa tie deti, keď ochorejú a prekonajú to ochorenie, tak už budú prirodzene chránené. To je predsa dôležité, aby tie deti už boli prirodzene chránené. Vo Švédsku, kde sa nenosia rúšky, už nemajú ani druhú vlnu, pretože tá ich populácia už má vysoký stupeň prirodzenej ochrany práve z toho, že to ochorenie prekonali. Čiže toto je skutočne niečo hrozné, lebo tie dopady na tú komunikáciu, na to emočné prežívanie, však čo si budú tie deti pamätať z našej doby, jak ich strašili, však oni budú fobici, oni sa budú báť žiť. A ešte o vakcínach, Ešte by som záverom chcel zmieniť to očkovanie. Podľa môjho názoru vôbec sa nemusíte báť, nemusíte sa poddávať tomu stupňovaniu strachu. Oni vás tým očkovaním iba strašia, pretože tá vakcína ešte vôbec nie je. Teraz boli nejaké úmrtia dobrovoľníkov alebo nejaké ťažké zdravotné následky dobrovoľníkov, na ktorých je tá vakcína skúmaná. Tá tak skoro registrovaná nebude, možno nebude vôbec registrovaná, lebo sa populácie prirodzene premoria. A ďalšia vec. Ja si neviem predstaviť, ktorý všeobecný lekár by vás očkoval vakcínou, ktorá nemá evidenciu medicínskych dôkazov, čo zaručuje, že je bezpečná a účinná. Predsa nejakým polotovarom vás vôbec nebudeme očkovať. Čiže nebojte sa, my vás očkovať nebudeme. Takže záverom chcem povedať, nesmieme sa báť, musíme sa snažiť vzdelávať, poznať množstvo tých informácií, tých relevantných vedeckých informácií. Komunikujme navzájom s lekármi, komunikujme medzi sebou, spájajme sa a vytvorme veľkú silu na to, aby sme my zvíťazili v tejto situácii, aby sme jednoducho nedovolili poškodenie zdravia našich detí, našich rodín a našeho vlastného zdravia. Takže to je všetko, čo som vám chcel povedať a držím vám palce. Super. Konečne niekto. S doktorom Liptákom sme absolvovali a s Milkou Blážovou také jedno šialené protestujúce mini zhromaždenie pred magistrátom hlavného mesta, kedy sme symbolicky chceli ukázať, ako to vyzerá, keď sa niečo zamkne a nemôže nikto ani von, ani dnu. Jednoducho priniesli sme si reťaz a dvere na magistráte sme uzatvorili, aby nikto nemohol prejsť. To len preto, aby sme ukázali, aké strašné je to, keď starí ľudia nemôžu von z domovou a za nimi nemôže nikto ísť na návštevu. To som robil s pánom doktorom Liptákom, za čo mu ďakujem, a s Milkou Blážovou. Ale aby som premostil do toho magistrátu, kde sedí jeden oligarchicky zvolený slniečkár, o ktorom Štubniak robí perfektné videá a spravil jeho životopis na takej úrovni, že dnes verím, že by ho nezvolilo ani 100 ľudí. Konkurenciou v boji proti jeho nezmyslom bol v tom čase Roman Ruvik, ktorý kandidoval za starostu. A ja sa chcem opýtať takto na verejnosti, ako by postupoval on? Či by tiež absolvoval telefonáty s Billom Gatesom a obmedzoval v Bratislave
ľudí na verejných zhromaždeniach, na kultúrnych akciách, na športových podujatiach. Takže, Roman, máš slovo. Dajte to na chvíľku! Ďakujem veľmi pekne. Bolo to spomenutý magistrát, ale nie je to len o magistráte, je to o nás, o ľuďoch, kde žijeme v mestách, obciach a na celom území Slovenska. Slovensko je vzácny dar pre nás. Vzácny dar pre ľudí, ktorí nám tu dali život a dnes sa na nich pozerá, ako keby nič pre tento spoločnosť nespravili. Sú to naši dôchodcovia. Tí dôchodcovia majú právo na život. Tak ako každý jeden, ako narodené dieťa. Každý jeden z nás má právo na život a každý jeden má právo v tomto štáte na právny štát. Právny štát garantuje nám všetkým, že čo nie je uložené zákonom, do toho nás nemôžu nútiť. A čo zákon nezakazuje, môžeme robiť to, čo je naša vôľa. Žiadny zákon nebol prijatý v parlamente, aby nás obmedzoval, aby sme nosili rúška. Žiadne nariadenie nie je zákon. Máme len ústavu, ústavné zákony a zákony. Máme potom pre ministra vyhlášky, ale tie sa nedotýkajú nás, bežných ľudí. V takom zmysle, že budú nás obmedzovať na našich slobodách. A zdraví, aby sme my, zdraví ľudia, nosili rúška a poškodzovali sami sebe vlastné plúca. Mňa čo trápi? V tomto štáte sama lož, klamstvo od politikov. Sami zlodej, sami korupčník a vidíme to. Pán Matovič, dneska skvelý premiér, podľa niektorých ľudí, ktorí ho volili, poukazoval na korupciu a tak sa dostal do parlamentu. Prvé, čo išiel, povedal... Povedal pri počiatkovej vile, toto bude vila Slovenskej republiky. Máte pocit, že dneska vlastníme túto vilu? Máte pocit, že sa niečo zmenilo, že Smer odišiel politici zhora a dnes tu prišla Matovičová vláda, ktorá by zmenila korupciu? Nemení nič. Dnes korupcia funguje aj v tom, že oni zase posadili svojich ľudí na ministerstva a vidíme to dneska pri jednom advokátovi pána Matoviča. Dnes prijal všetky zákazky právne na kontrolu na jednom ministerstve, na druhom ministerstve, všade, kde je Olano. Aj Penta. Tomu hovoríme dneska spravodlivosť, tomu hovoríme, že bránime korupcii, tomu hovoríme, že bránime klientelizmu. Toto je problém našej spoločnosti. My si tu porozprávame, čo chceme. My sa tu stretneme a rozprávame sa o problémoch, ktoré nás trápia. Ale pozrite si všetky národy, že sa dokážu postaviť za svoju slobodu, za to, aby naozaj bol štát právnym štátom, demokratickým štátom a zvrchovaným štátom. A v tomto štáte nedokážeme naozaj spojiť všetky sily, aby sa vyhnali týchto zlodejov a korupčníkov, ktorí dokážu len sľubovať, klamať a my stále sa máme horšie a horšie. My máme trpieť to, že oni si povedia, že koronavírus a poviem jeden príklad, možno to je hoax, možno to je pravda. Poviem to vzor, ktorý sa naozaj asi pravdepodobne z 90% istotou stal. Človek prišiel z Chorvátska s rodinou a bol pozvaný, lebo sa verejne prihlásil, že došiel z Chorvátska, ktorá je červená zóna, do červenej zóny v Bratislave. A povedal, že sa teda prihlásil, lebo chce splniť zákon, tak aby bol otestovaný. No na test, ktorý ho pozvali, nemohol dojsť. Ale o 3 dní na to mu došlo, že je pozitívny. Takže táto pozitivita, ktorá tu je, ja si myslím, že všetci vo vláde sú pozitívni, ale nie na COVID, ale na to, čo majú tu v hlave. A pozitívne chorí a mali by sa naozaj dať liečiť, psychicky liečiť, aby neobmedzovali naše slobody. Tak. To je všetko, čo som vám chcel povedať. Ďakujem. Presne tak. Svetá pravda. Ďakujem Romanovi Rulíkovi, tiež to presne popísal. Teraz pri tom, jak vymenúval tie ich schopnosti, všetci zabúdame, čo táto vtedajšia opozícia, dnešná koalícia, robila s Andrejom Dankom za plagiatorstvo pri doktoráte.
Pamätáte si, to boli nekonečné hodiny v televízii, všade. Áno, ten človek pochybil. Ale pozrime si, koho tu dnes máme. Dnes tu máme možno 50% z členov vlády, ktorí boli plagiátori. A 50% ešte aj z tých, a tu nehovorím o predsedovi Národnej rady, o ministroch, o premiérovi. Áno, a ešte Kolár aj Uchyľak, jak tu nami šepkajú moji dobrí priatelia. Takže už asi, ja neviem, väčšia hanba na Slovensko nemôže ani padať, ako padá. Aký nech bol Fico, aký chcel, bol. Dnes, keď sa tak po pol roku, alebo skoro 3/4 roku zamýšľame nad tým, však oni boli ešte anjeli oproti týmto chlapom. Však toto je jedna banda diletantov, rozumiete? Plagiátorov, podvodníkov, ktorí sa schovávajú za pandémiu. Oni všetky, oni nerobia ani jedno výberové konanie, oni si tie peniaze rozdávajú. Dobre, to mám povedal s tým právnikom, a takto je to všade, v každom rezorte. Povymieniali ľudí, dali neschopných ľudí na tie funkcie, ktoré teraz vykonávajú. Však si pozrime ministerstvo školstva. Kto je tam? Kaderník. Pozrime si ministerstvo zdravotníctva, kto tam je, však to ani nikto nevie. Jemu rieka pretekla hrdlom a neviem, kto vstúpil do neho. Proste toto nie je hanba. A my všetci sedíme pekne doma na zadku a nejdeme v státisových davoch do miest na námestia a nevyženieme ich odtiaľto. Dám vám jedného človeka, ktorý tiež povie veľa vecí, je to... Je to hanba. Pán Peter Švec, pilot, vojenský pilot, na generálnom štábe robil, vie organizovať robotu. Nech vám aj on povie svoj názor troška o tomto. Ja vám zatiaľ ďakujem. Pozdravujem všetkých pri tomto krásnom dni, ktorý sme ani nečakali. Ale pravdepodobne nám pán Božko zošlal takýto krásny deň, aby sme mohli oslavovať teda dva sviatky naraz. Jeden je sviatok sedembolestnej panenky Márie a druhý je sviatok, ktorý, ja neviem, kto má narodeniny, ale ja ich nemám. Dobre, ale druhý je sviatok toho, že máme ešte slobodu, lebo nevieme, dokedy ju budeme mať. Pokiaľ necháme týchto ľudí vládnuť, povedzme si to otvorene, tak sloboda tu veľmi čoskoro nebude. A otvorene to poviem takto, ja mám rád krátke reči a dlhé klobasy, nebudem vás veľmi zdržiavať, ale mám tu pár poznámok, hej. Prvá vec je, že ja nie som obyčajný. Nikdy som nebol obyčajný a nechcem, aby sme boli obyčajní, lebo potom nám hrozí toto, čo sa stalo. Ja chcem, aby volili konečne tí ľudia, ktorí sú neobyčajní a chceli neobyčajných ľudí, lebo tá hrôza, ktorá čaká, keď navolíme obyčajných ľudí, to je potom katastrofa, ktorá nás čaká čoskoro, tá ekonomická a sociálna katastrofa, na základe toho, že niekto si vymyslel nejaký vírus. Na základe toho nám zakázali chodiť domov, 2,5 mesiaca som musel trčať v Británii. Zničili letectvo, teraz nevidíte čiary, keď už spomínal. Ja viem, že pre niektorých je to dobré, ale chcete sa voziť za rodinami. Takže všetko je dobré, keď je vyvážené. A ja ako letec, áno, viem, aj zamorujem, ale zároveň viem, že pomáham ľuďom vysokú efektivitu z hľadiska tej uhlíkovej stopy dosahovať. Pretože autom urobíte oveľa viacej bordelu ako lietadlom. No, neviem, to čisté nebo, tu hovorí jeden pán, to zároveň znamená, že ekonomika je naozaj na tom veľmi zlé. Našťastie, u nás je jedna výhoda, teda výhoda, v úvodzovkách. My sme boli najmenej rozlietaný národ na svete, absolútne bezkonkurenčne najmenej rozlietaný v Európe. Čiže nás to až tak nepostihne. Ale ja sa vrátim k téme, o ktorej chcem hovoriť. To treba takisto brať z rezervou, ale verte tomu, že ja ich nenosím, ani ich nevypúšťam. Ale dnes máme taký veľmi pekný sviatok, ktorý je cirkevný. Ja samozrejme nie som kňaz, ale poviem zo pár príkladov, aké bolesti máme ako slovenský národ a na ktoré si teda máme dávať aj my sami pre seba pozor. A hlavne, aby sme v budúcich voľbách odstránili tieto bolesti, prišli voliť, aby sme nenavolili obyčajných, ale aby sme navolili neobyčajných, aby bolo koho voliť. Prvá bolesť, ktorú vidím, je absencia jednoty. Je to vlastne jednota pri presadzovaní národno-štátnych záujmov. Písal som o tom veľa, nebudem to spomínať. Druhá bolesť, ktorú vidím, je podliehanie manipulácií protagonistom cudzích záujmov, kolaborantom, zločincom, agentom. Toto treba zastaviť. Tretia bolesť je lahostajnosť a pasivita,
pri ochrane tradičných hodnot, jazyka, kultúry, toho, čo je naše. My sa nehanbíme za naše tradičné. Mňa vyhnala Ficovláda robiť do zahraničia, zlikvidovala celé letectvo u nás. Napriek tomu si zachovávam moje tradície. Zachovám si o všetkom, čo je naše. Nehanbíme sa za to, nemáme sa za čo hanbiť. Pritom rešpektujme iných. Len pri rešpekte druhých dokážeme si vážiť svoje. Štvrtá, počúvame to stále. Naša bolesť je strach z toho, že sme vraj mali. My vôbec nie sme mali. My sme v histórii dokázali veľké veci. Máme veľkých ľudí. Dokázali sme aj v bojoch sa ukázať ako špičkový národ. A ja som dôstojník vo výslužbe a nemusíte sa hanbiť ani za mňa. Piatá bolesť, ktorú máme, a je to veľká bolesť, je nedostatok seba dôvery, seba úcty. Nemáme dôstojnosť, nemáme hrdosť. Táto sa dá veľmi ľahko odstrániť, ale každý, začníme od seba. Tak tu čo vás vidím, jednoznačne ju máme. No ale prídete domov tým svojim ženám, ktoré sa sem bali prísť. Tým svojim deckám povedzte, buďte takí ako my. Najlepší je príklad, osobný príklad. Nebojte sa sami seba. Presne, a nebojte sa hlavne sami seba. Lebo najhorší strach je strach zo samého seba. Zo svojich schopností. My máme neuveriteľné schopnosti. Šiesta bolesť je chýbajúca odvaha. Prevziať veci do vlastných rúk. To sa často bojíme a pritom je tak ľahko odstrániteľná. Stačí si povedať, ja na to mám, ja to dokážem, lebo chcem. Ja som takto v živote už dokázal veľmi veľa vecí. Idem aj osobným príkladom. Choďte osobným príkladom všetci. Všetci do radu, ako ste tu na to máte. Áno, tu nepristanem. Siedma bolesť je umožňovanie zvonka nanútenej, rozsiahlej nespravodlivosti. Vo všetkom, čo sa dá. Vidím tu aj dôchodcov, aj mladých ľudí. To som veľmi rád, že sú to aj mladí ľudia. Je nenormálne, aby ten, kto celý život drel, mal nižší dôchodok ako ten, to je nespravodlivé v prvom rade. Ako ten, kto sa povaloval a v podstate vychoval kriminálnikov. Toto je zvrátenosť a to nám dávali všetky doterajšie vlády. Obyčajné vlády, obyčajných ľudí. Preto potrebujeme, neobyčajní ľudia musia vládnuť. Neobyčajní ako vy, ktorí ste dosahovali, ktorí ste budovali, ktorí ste mali výsledky. A teraz musíte žobroniť na minimálnych dôchodkoch. Týchto príkladov vám môžem dať veľa, písal som o nich. Ja viem. Teraz základná vec, ktorá, povedzme si do našich radov. Prestaňme sa báť samých seba. Ak sa prestaňme báť samých seba, v tom momente nikdy nebudú môcť vládnuť takýto obyčajný. Ale budú vládnuť neobyčajní ľudia. Akurát musíme urobiť všetko preto, aby sme mali koho voliť. Aby neobyčajní ľudia chceli ísť do tej špiny, ktorá sa nazýva politika a chceli vypratať tento chliev, ktorý nás tu už 28-30 rokov mági. Lebo toto je najväčšie svinstvo, že v podstate celý čas nám vládli obyčajní chruňovia. Konečne to prevezíme normálni ľudia. Normálni, neobyčajní ľudia, pretože všetci sme, každý jeden z nás, ktorý má zdravý sedliacky rozum, je už len tým neobyčajný, že vie používať zdravý sedliacky rozum. Toto si želajme pri v podstate takomto významnom sviatku pre Slovákov, ako je Sviatok 7 bolestnej Panny Márie a odstráňme tieto bolesti, je to v našich rukách, výlučne v našich rukách, nečakajme pomoc zvonka. Presne tak. Ďakujem. Presne tak. Múdre slova. Ďakujem Peťovi Švecovi opäť. Skvelá reč. Ešte by som chcel upozorniť, že teraz sa medzi nami pohybujú dievčatá, ktoré dávajú podpisovať petíciu proti očkovaniu COVID-19. Oni už na minulom proteste vystúpili, takže prosím pekne, keď prídu k vám, dajte im ten podpis za to, lebo je to rozumná vec. Môžem poďakovať týmto dievčatám za tú prácu, ktorú robia. Ďakujem. Ďalším rečníkom, ktorý príde, je starý matador Stanislav Panis, ktorý sedel ešte v prvom federálnom zhromaždení na začiatku samostatného Československa demokratického, čo už mnohí spochybňujeme, ale nech vám povie pár slov on so svojimi skúsenosťami, tie šediny ho k tomu predurčujú, aby povedal niečo múdre. Ďakujem. Narodiť sa, žiť a umrieť v národe. To je moje heslo. A verím. A som hrdý na to. Mám pocit, že
sa ozaj vracajú dejiny a asi ženy budú tie, tak ako v minulosti bol matriarchát. Keby som zoberal percento, tak vás žien je tu viac asi ako náš mužov. Ja vám ďakujem, som na vás hrdý. Vy, matky. A práve preto veľmi vám pekne ďakujem. A práve preto tento deň, deň 7 bolestnej Panny Márie, nech je pre náš národ skutočne jedným z najvýznamnejším a nie to, čo dneska pán Sulík napísal na internet, že by najradšej tento deň zrušil ako sviatok. No, to je niečo hrozné. A práve tu vidím, je najvyšší čas, aby v našej spoločnosti, v našej vlasti krásnej, nádhernej, v našom národe prišla chvíľa, kedy budú zodpovední tí, ktorí sa dopustia voči národu zločinov. A to zatiaľ nemáme, pretože tu na začiatku v príhovore pána Michalíková, keď povedala, že len financie rozhodujú, kto tu bude vládnuť. Áno, a je neuveriteľné, ako keby som bol vedel, že to povie. Ja som si doniesol z 2018. časopis Diktatúra v štýle SNS. Predstavte si, strana, ktorá má hrdoniesť národné veci, urobila ten dnesný súčasný, pomohla dnesnému súčasnému stavu likvidáciu tých, aby vzniklo niečo také, čo by zrenovalo, zrodilo. A práve preto ja ďakujem Panne Márie, ktorá najviac som študoval históriu, najviac zjavení na plochu kilometrov štvorcových na svete je najviac zjavení Panenky Márie u nás, v našej vlasti. Rozmýšľajte prečo. Rozmýšľajte prečo, ďakujem. Prečo ešte aj Ján Pavol II povedal, že my sme tí, ktorí budeme mať zachrániť nielen naše územie, ale aj Európu, aby sa nestala moslimskou. A práve preto vás vyzývam. Presne tak. Urobte všetko preto, aby na najbližšie stretnutie, keď sa stretneme, keď nám aj zakážu sem chodiť, aby sme sa už konečne stretli v takých 100-tisícových davoch, ako som mal ja pred 30 rokmi na námestí Andreja Hlinku, dnešnom námestí Slovenského národného povstania. Chcem, aby nás bolo 100 tisíc a aby sme mohli povedať, dosť bolo toho, čo sa pácha na našej krásnej vlasti, na našom nádhernom národe, ktorý sa z ríši lásky narodil. Pretože nikde nie je napísané, že my sme išli niekoho vraždiť, ale nás tu vraždili. A predstavte si, rozumiem si s vami po slovensky, hoci sme mali 1000 rokov nadvládu nad cudzími. Preto som na vás, na slovenský národ, taký hrdý a preto vám, ženám, ďakujem, že rodíte krásne slovenské deti. Ďakujem. Pekné slovo. Pekné slovo. Ďakujem šedinám, Stankovi Palisovi, ktorý to veľmi pekne povedal. A teraz troška mladej krvi. V 2012. Právo a spravodlivosť bojoval. V 16. tiež sa zapájal veľmi aktívne. Dneska je to múdrosrač, tak si on volá, tam to má na tričku, si to prečítate. Ale je to veľký bojovník, takže Marek Šoun, privítajte ho. Dobrý večer, priatelia. Múdrosrač. Múdrosračom ma nazval náš momentík, náš veľkomožný vezír, premiér Slovenskej republiky Igor Matovič. Tento premiér Igor Matovič, ktorého som sem mimochodom pozval, nikde ho tu nevidím, ste tu? Aha. Tento premiér Slovenskej republiky dokázal to, čo nedokázala žiadna vláda ani za 12 rokov svojho fungovania. Za 6 mesiacov
zničil Slovenskú republiku. Zobral nám slobodu. Slobodu voľne dýchať. Zobral nám pre deti obedy. A to ešte nie je všetko. Za to z druhej strany tento pán premiér spolu so svojou vládou dokázali rozdať bankám 150 miliónov, však oni ich nepotrebujú. Dokázal spôsobiť to, že ľudia boli zavretí v svojich domovoch, čo nedokázala žiadna vláda ani v totalite. Nikto. Nikto nedokázal nikdy na Slovensku spraviť to, že nás na niekoľko dní zavreli. Nedá sa to. Tento... Ako prosím? Psychopat. Igor Matovič nám vládne už 6 mesiacov. Chceme svoju slobodu. Pred 30 rokmi naši otcovia, bratia, sestry, budovali za slobodu kľúčami. Tak by som vás požiadal aj v budúcnosti, skúsme to znova. Možno si vybojujeme skutočnú slobodu a skutočnú voľnosť. Ďakujem. V roku 2019 sa uskutočnilo podľa hlásenia SUZI, to je tá, ktorá vyberá poplatky a tantiemy za kultúrne podujatia, sa uskutočnilo v roku 2019 za prvých 8 mesiacov 21 800 akcií. Tipnite si, koľko sa v roku 2020 uskutočnilo kultúrnej akcií vďaka obmedzení, že v interiéri do 500 ľudí a v exteriéri 1000. Bolo to 1000 akcií. Úplná, totálna hanba, prepad kultúry na minimum. Samozrejme, mnohí z vás povedia, na čo tí kultúrnici, ktorí aj tak by mohli ísť robiť do pokladne, do Lidlu a radšej robiť niečo užitočné. Nie je to pravda, pretože keď vám bude ťažko a pustíte si dobrú hudbu alebo pozriete dobrý film, tak vám duša poskočí. Rovnako je to aj so športom, konkrétne s futbalom. Juraj Čurný, ináč hovorca, tuším, Slovenského futbalového zväzu, napísal takisto štatistiku. Za rok 2019 na futbale bolo 2 milióny divákov. V roku 2020 20 tisíc. Takže aj futbal je v totálnej prdeli. Nie len kultúra, ale aj šport. A v rovnakom tom, čo som povedal v tom zadnom časti traktu, sa nachádza aj celé Slovensko, ktoré po 30 rokoch budovania lepšej spoločnosti došlo až do tohto bodu. Pretože toto námestie stálo už pred 30 rokmi. Volalo sa síce Gottwaldove námestie, ale fontána fungovala. Vrátime to názov. A za 30 rokov rozkradli všetko, čo sa rozkradnúť dalo. Toky riek, prehradenie Dunaja, elektráreň, rozvody elektrické, vodné, všetko sa sprivatizovalo. To tí hnusní komunisti to všetko postavili, teda nepostavili to oni, postavili ste to vy. Ľudia, pracujúci, tí, ktorí nedostanete ani 13. dôchodky. No a možno práve v tejto chvíli je vhodné, aby prehovoril o zákone na zákaz pamätníkov komunizmu bývalého režimu jeden z povolaných podpredseda komunistickej strany, Sýrčan, ktorý vie, aké to je, keď NATO bombarduje jeho krajinu, Džalal Sulejman. Opäť sme tu, vážení priatelia. Dámy a páni, opäť sme tu. A budeme tu aj na budúce. A opäť budú nás napadať z toho, že v cirkevnom sviatku burcujeme ľud. My nahlas a hordo musíme povedať áno, áno, to chceme. Nás nie sú statisíce, ale faktom je, že kontinuita je tu. Že každé dva týždne sme tu. Áno. Ďakujem za ten úvod Rastovi a ja musím povedať, prichádzajú takíto ľudia teraz do parlamentu s návrhom zákona, na základe ktorého nás zakážu a pomníky zbúrajú. Ja musím povedať, že to robia takíto ľudia, akým je Kisková užernická strana, ktorá dnes v preferenciách má nižšie číslo než nízko tučné mlieko.
aký je tento stav dnes, vážení priatelia. Parlament je v rukách mafiana, vexláka s perverznými sexuálnymi chutkami. Vláda je v rukách človeka za normálne okolnosti by mal byť v liečebni v Pezinku. V tento deň, vážení priatelia, v deň Panny Márii, citujem Izajaša, 8. a 9. kapitola, v ktorom hovorí, že mocní budú porazení, pretože Boh je s nami. Aj keby mocní boli mocnejší, porážka ich čaká, pretože ľud je s nami, Boh je s nami. Vážení priatelia, my nezneužívame cirkevný sviatok, ale dávame mu určitý rozmer. Boj proti oligarchie, ktorá zmocnila Národnú radu, prezidentskú kanceláriu a vládu Slovenskej republiky. Toto je skutočná pravda dnes. Vážení priatelia, vyčítajú nám, že nazývame ich neoliberálni fašisti. Keď tento premiér povedal, som podvodník a čo? A nič sa nestalo. Prišiel ich ideológ, a kým je Arbač Holc, a povie, že Slováci sú švaby Európy. Áno, vážení priatelia, až do takej miery sa dostali a ešte bude viac. Len preto, lebo nie sme jednotní, vážení priatelia. Nie sme jednotní a tu je výzva pre všetkých. Vlastencov, lavičiarov, komunistov, kresťanov, jednota nás čaká bez toho. Tu bude chaos. Tá je výzva, musí byť na každom mítingu našom. Podmienky sú tu. Neoliberáli majú moc a to len tak nevzdajú, vážení priatelia. Nevzdajú to a my musíme ísť suverénne a silno do toho jednotné. A nahlas, vážení priatelia, keď oni povedia, že Slováci sú žvaví Európy, my hovoríme, nech žije Slovensko, nech žije zdravý rozum, nech žije Slovensko. Nech žije zdravý rozum a nakoniec ďakujem ešte raz, vážení priatelia, že ste tu. Ste svedomie tohoto národa, o ktorom moji predrečníci hovorili. Ďakujem. Po takomto skvelom zjednotiteľovi sa ťažko hovorí, ale môžem potvrdiť jeho slova, pretože tie rokovania medzi pronárodnými stranami už teraz prebiehajú a fakt, keď sa my nespojíme, tak ako tu na námestiach, tak aj tie pronárodné strany, ktoré sa nedostali a snažili sa dostať, keď sa nezjednotia jeden veľký celok, jak to urobili liberáli, alebo jak to urobil pán premiér, nie môj premiér samozrejme, zvolený týmito... Debilmi. No nechcem uraziť tých voličov, preto, lebo tí voliči mnohí sa spamätali, ale ja voličmi Olana, dnes tí ľudia mnohí plačú. A pevne verím, že tak, ako sa zjednotia ľudia, národ, tak sa zjednotia aj tie pronárodné strany. A... Môžem ti skočiť do toho, Peter. Chcel by som povedať, že z tohto miesta, z tejto chvíle, z tohto momentu spravíme jednu výzvu pre pána doktora Harabína. Aby prišiel medzi nás, aby si podal konečne s Petrom ruky, pretože pred prezidentskou kampaňou mu pomáhal. Nech zabudne na všetky nešváry, nech príde a ukáže, že vlast je aj jeho. Rovnako chcem dnes ospravedlniť pána doktora Radačovského, ktorý sa z Európskeho parlamentu prislúbil vystúpiť, že je naozajstný patriot. Na budúce mu to snáď vyjde, tentokrát to vraj nestihol. A tretia výzva na budúci meeting. Podáš si ruku, Peťo? Bez problémov. Poprosím s Robertom Švecom, aby sme tu boli naozaj všetci. Ja sám som napísal aj pred týmto meetingom, pred týmto protestom osobne SMS správu pánovi Harabínovi, doktorovi Harabínovi aj pred prvým. Povedal som mu, Štefan,
treba, aby sme sa zjednotili. Bolo by to dobre, si excelentný právnik, dajme dohromady všetky sily. Bohužiaľ, pán doktor Harabín si nedal tú námahu, aby mi vôbec odpovedal na ňu, čo ma veľmi mrzí. A takisto prislúbil aj europoslanec, pán Radačovský, že príde, neprišiel, neospravedlnil sa mi zatiaľ, som nedostal SMS-ku, mrzí ma to, ale takisto ho na najbližšom mítingu očakávame všetci my a dajte mi to, dajte im to vedieť, že ich čakáme, lebo zakričíme si, v jednote je sila, v jednote je sila, v jednote je sila, v jednote je sila. A toto odkazujeme všetkým tým pánom s tým veľkými egami, aby ich odhodili, aby sem prišli. Lebo iba tak, keď sa všetci zjednotíme, môžeme poraziť túto čvargu, to sú likvidátori našej štátnosti a našej budúcnosti, budúcnosti Slovenskej republiky. Milí priatelia, nakoniec, pretože tento sviatok patrí najmä sedembolestnej Panne Márii, tak by som uviedol na záver kňaza ctihodného otca, ktorý nám povie modlitbu za Slovensko a pomodlíme sa všetci a zaspievame si všetci spoločne hymnu Slovenskej republiky. Ďakujem zatiaľ. Ďakujem, Peťo, ďakujem všetkým predrečníkom a vám všetkým ďakujem, lebo ste ľudia dobrej vôle a my sme ľudia dobrej vôle. 1. septembra som tu bol, stretol som tu veľa ľudí dobrej vôle, ktorí sú duchovne zjednotení, duchovne. A 2. septembra som bol na námestí v Izoslavovom, kde bolo Free Belarus, za slobodné Bielorusko. To bolo krásne, to osvetlenie, tá výprava, to ozvučenie, no nádhera tých kamier televíznych, no nádhera. Rozprávali sme sa a všetci v rúškach, no nádhera. Rozprával som sa s kamarátkou, my sami dvaja sme sa rozprávali, čo to ten tam tára, že aby Bielorusi vedeli, že my na nich pamätáme, že chceme, aby mali takú slobodu, ako máme my. Takú slobodu, aby oni mali, ako máme my. Rozprávame sa s kamarátkou medzi sebou. Čo to ten tára tam? To, kto im zaplatil? To im Šoroš zaplatil tú výpravu celú a tie kamery a tak ďalej? Otočila sa mladá pani v rúšku a s veľkou agresivitou hovorí: tak čo tu robíte? Tak choďte preč! Tu agresivita nie je, tu sme ľudia dobrej vôle. To vám chcem povedať ako kňaz, aby sme sa duchovne zjednotili. To je jedno, či som, ako hovoril Žalal Sulejman, to je jedno, či som kresťan, katolík, evanjelik, pravoslavný. Nie! Pravda, dobro, krása, to je meno Božie. A všetci túžime po pravde, po dobre, po kráse, po spravodlivosti. Prosím vás, keď sa duchovne zjednotíme, budeme silní a riešenia sa už potom nájdú, tie konkrétne. Tak preto som prišiel, ja som človek, Slovák, lebo som sa narodil slovenským rodičom, potom som kresťan, lebo som uveril v Pána Ježiša, až potom som kňaz, nikdy nie naopak. Prosím vás, aj my buďme ľudia dobrej vôle. V 90. roku v apríli tu bol vo Vajnoroch Jan Pavol II. Koľkokrát nám povedal, nebojte sa. Koľkokrát nám povedal, nebojte sa. Koľkokrát nám povedal, Európa musí dýchať dvoma pľúcami, západnými a východným lalokom. A to spojivo, vy Slováci máte predurčenie na to, aj geopolitické postavenie, ale aj duchovné. Máte tu katolíkov, grécko-katolíkov, pravoslavných. Vy ste predurčení na to, aby ste spájali tie dve pľúca, východné a západné. A čo robia naši predstavitelia? Kradnú! Len broja a násilie a zlo. Áno! Bože, ktorý si na nebi, zachovaj všetkým deťom mami
nech ako cesto na chlebík im rastú v teple pod rukami. Zachovaj deťom otecka na každý deň, nie iba včera. Bez otecka je ovečka zatúhlaná a bez pastiera. Zachovaj nám ich obidvoch, veď dve ruky od teba máme. Dve rúčky deťom stvoril Boh, pre otca jednu a druhú máme. Amen. Ja prosím, Pane Ježišu, za tento národ slovenský, za všetkých ľudí dobrej vôle, aby sa poznali, aby sa stretávali, aby hovorili na to, čo je zlé, na to, čo je dobré, aby hovorili dobré, bez strachu. A nech vás všetkých žehná, posilňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Amen. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne Siodinu Otcovi. Ešte by som na záver veľmi rád pripomenul niečo tomuto pánovi premiérovi, ktorý sedí za nami, za mojím chrbtom teda. Dal verejný prísľub, že toho pána Miškoviča, Miška Miškoviča dorieši do 7 dní, dnes je 9. a pán Miškovič sedí na svojej stoličke aj na svojich peniazoch. A tento pán Matovič, podvodník, nič nevyriešil, ako vždy, len sľuby. Takže toto je posledné, takže pán Matovič, zapamätaj si, končíte. A môj kolega Rasťo vám ešte povie, zajtra je jedna dosť významná akcia, ktorú sme pripravili s Rasťom Lehockým, a povie vám troška o nej. To, že odborári budú o chvíľu v uliciach a že bude treba znížiť kvórum na to, aby ľudia chodili na námestia, že to bude ešte horšie, ako to bolo dnes. Dnes to bolo do 1000 ľudí. Chvála Bohu za každého, ktorý prišiel. Ale zajtra chceme ísť na Vajnorsku 35, na prechod prechodcov. Medzi 10. hodinou a 14. hodinou budeme po tomto prechode prechodcov chodiť hore a dole, pretože na tom prechode prechodcov, na Vajnorskej 35, potenciálny generálny prokurátor. Áno, Lipšic zrazil človeka, za čo je podmienečne odsúdený, a napriek tomu všetkému má kožu na tvári, aby hájil vraj spravodlivosť, aby vystupoval z najvyššieho postu. Tak sa pôjdeme poprechádzať, možno aj nás niekto zrazí, možno aj ten, kto nás zrazí, nebude odsúdený a bude prokurátorom. Takže príďte nás podporiť, príďte tam odpochodovať, alebo príďte nás prejsť autom, záleží na vašom svedomí. Veľmi pekne ďakujem všetkým mojim priateľom, ktorí prišli podporiť a rečniť, vystúpiť na tento protest. Poprosím ich, aby prišli všetci ku mne, k mikrofonu. Prosím vás pekne, všetci, čo ste vystupovali, poďte sa, nehambite sa. Už ste svoje reči povedali, takže už si môžete len zožať potlesk za to, že ste nabrali tú odvahu a že ste sa tu postavili vedľa nás, organizátorov, a prišli ste povedať všetko, čo si myslíte o tejto vláde, o týchto korupčníkov, o týchto likvidátorov slovenskej štátnosti. A poprosím teraz tú hymnu, dáme si ju všetci spolu. A ďakujem za vašu účasť, hlavne vám všetkým, že ste tu, že ste prišli. Ďakujem. Ďakujeme všetci, samozrejme.
ešte jedna vec. Celý tento meeting bude zaznamenaný na videokanáli Igora Jurečku, aj vďaka tomuto pánovi kameramanovi. Jednotlivé prejavy budú zostrihané, tak aby ste si mohli každý toho svojho nájsť, alebo prípadne ako celok všetko. A týmto sa s vami lúčime a srdečne vám ďakujeme a pomodlíme sa na záver ešte, keďže je ten sviatok Sedembolestnej Panny Márii. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi, chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás a hriešných, teraz i hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujeme a prajeme pekný zvyšok dňa, príjemný večer sviatočný. Ďakujeme. A stretneme sa 4. októbra tu na o 16. hodine opäť všetci. Dúfam, že v oveľa hodnejšom počte. Ďakujeme vám. Takže tak. Takže ako ste počuli, 4. októbra o 16. hodine je ďalší prejav. Znova ďalší protest a som rád, že sa situácie dejú a že konečne ľudia sa si budovali. Takže máte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom rozu. Ešte na záver videa vlastne mám tu pána Jalala Sulejmana, tohto významného človeka, takisto svojím spôsobom. A tento pán mal dneska proslov. Môžete sa vyjadriť k dnešnému dňu, dnešnému sviatku a konkrétne aj k vláde. Tak by sme, musím povedať, použili. Áno, točím. My sme použili ten sviatok z rôznych dôvodov. Je to voľný deň na Slovensku, ano. Keďže Panna Mária je patronkou Slovenska. Sme si jednoducho protestovali proti rúško režimu. Vyzývame jednoducho všetkých ľudí dobrej vôle, aby sa jednoducho aktivizovali viac a došli protestovať proti tejto vláde, ktorá oberá nám slobodu. Áno, 4. októbra o 16. hodine znova bude stretnutie. 4. októbra. Ste srdečne všetci pozvaní na námestie Slobody. A s veľkou radosťou vás privítam. Takže tak, majte sa krásne. Dobre. Ja vám ďakujem. OK, bežím.